Toto je hlavná cesta. A keďže my potrebujeme ísť smerom na Burgas, musíme ísť na autobusovú stanicu. Odtiaľto sa dostanete napríklad do Starého Nesebaru z tejto strany. A ak chcete ísť do Svätivlasu, musíte ísť na opačnú stranu. Práve stojíme na zastávke Stopalma. A ak chcete ísť na promenádu a pobrežie, tak vystúpite a pôjdete len rovno. A presne tam oproti mne je molo. Teraz je tu čulý stavebný ruch, sa tu prerába. A tuto kúsok rovno a doprava za tou bielou budovou, tam vidíte aj nápis Janet, tak to je obchod, kde majú rôzne potraviny. Nakúpite si tam bulharské korenie a tak ďalej. Pláž široko, ďaleko, na všetky smery, až tam úplne dozadu. Aj tuto máme zazimované, tam je to koleso ruské. Počkaj, lepšie ho ukážem z tejto strany. No. Čajky. Ahojte, z Peggy stojíme na autobusovej stanici, kde je takto, tuto. A ideme do Nesebaru. A keďže od nás nechodí desiatka, museli sme ísť až na hlavnú autobusovú stanicu. Vysvetlím to, do Nesebaru sa viete dostať viacerými autobusmi, napríklad do Starého Nesebaru, ale my sa potrebujeme dostať na okraj Nesebaru, pretože potrebujeme ísť kúpiť niečo, čo sme tu nezohnali. A tam v tej časti, kam chceme ísť, tak tam sú obchody, ktoré poznáme aj zo Slovenska, z Varšavy, napríklad DMK. No a teraz sme na hlavnej autobusovej stanici a ideme desiatkou. Do týchto autobusov nesmú ísť psi, preto mám rúbsak, do ktorého schováme Peggy. Odtiaľto vám chodia viaceré autobusy. Tu máte tabuľu, kde sa viete všade dostať. Aj s odchodmi. No a my ideme touto spoločnosťou. A to sme boli naposledy aj v Starom Nesebare. Tá chodí aj po hlavnej ceste, ktorá je kúsok od promenády. Tu máte všetky autobusy, ktoré odtiaľto chodia. A lístok si kupujete v hotovosti väčšinou u tety. Zatiaľ sme vždy kupovali u tety. Okrem šoféra tam ide ešte s ním ďalšia osoba. Tu máte zastávky, kde všade idú autobusy. Dobre, Mirko sa práve išiel pýtať na informácie. Po anglicky hovoria pri okienku číslo 3. A my čakáme na autobus číslo 10, pretože ideme smer Nesebar. Lebo potrebujeme kúpiť niečo, čo sme tu nekúpili. A tam sú obchody, na ktoré sme zvyknuté. Čo si zistil? No, že musíme z jednotky. Do jednotky? Takže ideme do jednotky. Aha, dobre. Takže dobre som sa postavila intuitívne. Garfield. Mirko, lístky sa kúpujú len v hotovosti, čiže si nachystajte hotovosť. Tuto predávajú lístky, lebo tu chodí viacero spoločností. A sú tu dve okienka. V okienku číslo 3, po anglicky, a v okienku číslo 3 tam hovoria aj trocha po anglicky. A kým si krátite čas, môžete si kúpiť kávu. A Mirko rozmýšľa, ktorého plíšaka mi ide vyhrať. Super Mario! Nie, Šmoulinka. Špongbob, všetky. Kde je Mimoň? Dáme Mimoň? Ukáž. No, vieš čo? Aha, Batmana, tohto chcem. Práve prišla desiatka, ale to vyzerá, že tam stoja asi ako konečná zastávka, lebo no, aj šofer vystupuje. Takže asi musíme počkať a on potom príde tuto na jednotku. Čo tu nájdete? Takže toto je, akože by mala byť podľa napisu detská čakareň s deťmi, keď ste, ale zavretá. To je nejaký bufet. A je to aj čakáreň a toaleta, na toalete sa platí. Čiže ak ste smední, hladní, potrebujete si oddychnúť. Tuto ďalej? Aha, tuto ďalej.
Peggy, čakáš, hej, na autobus? Tak čakaj, ešte 15 minút. Mirko neušiel. Ideme, paď. Takže zákaz vstupu s obcom a so zmrzlinou. Peggy sme troška prepašovali. Kde ideme? Toto? Aha, tu si sadnem. A netreba si kúpiť listok? Asi nie. Takže pekne sedíme, tak toto vyzerá. Bežný autobus. Hore si môžeš dať batoh, keď chceš. Tu mám Peggy. No, čo je veľmi zvláštne. Ahoj, Mirenko. Čau. Však u nás, keď nastúpujete, tak nastúpujete prednými dverami, aby ste si kúpili listok. Ale videla som, že všetci nastupujú zadnými dverami. Tak asi aj to bude fungovať tak, že príde za nami niekto a kúpime si listok. Sranda. Treba sa pripútať. Čiže aj to je preškrtnutý pes. Aha, tam je tlačítko na stop. Čiže ideme na nákupy z hlavnej autobusovej stanice. Tu máme čierneho pasažiera. Dobre, Peggy. Nemôžeš ísť von. Musíš počkať, hej? Vydrž. Autobus by mal mať odchod 14:10. A so zvedáva, či odídeme na čas, je 14:09. Ale šofer už nastupuje a teta už ide kontrolovať lístky, tak predpokladám, že poďme na čas. Mirko je pripravený, ide platiť, ukáž. Čo to máš? Koľko máš? Takže toľko to platíme. To je za 2 osoby. Hej, za 2 osoby nám dala. A je to, videli to 2. A zistíte, koľko sme platili v eurách. A čoho sme boli práve svedkom? Mirko vám povie. Chalan nastupoval do autobusu, ešte ani nenastúpil a vodič sa už rozbehol, až potom zavrel dvere. No, teraz sme v Nesebare. Akorát ideme k starému Nesebaru. To hádže. Au. Prichádzame do starého Nesebaru. Že tu sú brány do starého Nesebaru. Že aj 10 sa tu dostanete z autobusovej stanice. Tu chodí ešte zastávka a autobus číslo 7, ale chodí len raz za čas. A 10. Dobre, vystúpili sme pri Lidli, išli sme sem približne asi necelú pol hodinu. No a tu je Lidl. Tu je Lidl. A hneď za tým sú ďalšie obchody, kde ideme na nákup. Takže tu je Lidl a hneď vedľa je DMK, Pepko, lekáreň. Tuto lekáreň sme pozerali na internete a majú tam celkom dobré ceny oproti tým, čo sú na Slnečnom pobreží. Toto je nejaký... Čo to je? Niečo si s domácnosťou, Jízk, Kik a úplne na konci je Sinsay. Že to sú značky a obchody, ktoré poznáme aj u nás. Práve sme v Sinsaji. Vyzerá to tu úplne ako u nás. V Žiline, v Miráži. Pepa prasiatko. Dobre, ideme pozrieť, či tu majú to, čo potrebujeme. Bežne nechodím do takýchto obchodov. Ale už som bol asi v 10 obchodoch. A to, čo som potrebovala, som nekúpila. Tak idem hľadať v týchto obchodoch, čo sú tu. 2 sekundy ostane o samote a nájde tu najtrblietkanejšiu vec v obchode. Tu sme objavili nejaký fast food, ale nemali anglické menu, tak sme si pomohli Google prekladačom. Majú tvoj šalát. A keď videli, že máme Peggy v batohu, tak sa začali smiať a ukázali nám, že môžeme ísť aj sem s Peggy. Počkaj, Peggy, naprosi ušku a teraz čakáme. Tam v okienku nám dajú papať. Peggy, ale to nie je pre teba. Ja viem, že by si dala. Čakáme, tam z okienka nám príde papanie. Aj obsluha bola veľmi milá.
takže potom, keď sa tu náhodou dostanete ako my, tak kľudne si to chodte dať niečo dobré. A ešte uvidím, aké to bude. Peggy sa už teší. Čo by si Peggy dala? Podľa mňa ten hotdog, čo tam mali, čo? Ešte ideme do 3 obchodov, ešte ideme do DM-ky. Že tu je zákaz vstupu s obsom. Peggy je zavretá v batohu. Úplne rovnaká DM-ka ako u nás. Že ak ste zvyknutí, ale asi ponuka bude trošku iná. Uvidíme. Ak ste zvyknutí na veci z DM-ky, tak tu môžete tiež nakupovať. Poďme sa na ceny. Už som dlho nebola na Slovensku v DM-ke. Tak si pozrite porovnanie vy. A kozmetika z rúžou tu úplne narazíte všade. Kde sme boli, všade mali. Aj v potravinách. Tu vyzerá rovnaká ponuka. Aha, aj futbalistov tu majú. Mirko už má košík. Čo ideš kupovať? Všeličo. Dobre, tak poďme nakupovať. No, kvôli tomuto sme tu prišli. Kvôli potravinám. Na to sme zvyknutí. Aj u nás. Tak idem pozrieť, aké majú ceny. Aj toto som hľadala. Peggy je zvyknutá na tieto. Tieto majú vegánsku receptúru. A majú to aj pomôcké veci pre psíkov. Probiotický šampón. Konzervy. Ak kupujete, ste zvyknutí. Aj také zdravšie mňamky tu majú. Úplne vzadu sme našli aj outlet. A majú tu wafle v biokvalite. To čo je? Aha, to je nejaká ďatlová pasta. Všeličo tu majú. Tieto keksiky mám rada. Aj nejaké vločky sú tu. Kozmetika rôzna. Dažník si môžete kúpiť v zľave. Vegánske, čo to je? Košíky. Ukáž. Čokoláda. No. Ňam, bereme. Akurát sme sa vrátili, vystúpili sme. Tu je všetok náš nákup. A pozrite, aj sa vyčasilo. Máme všetko, čo sme mali, aj to, čo sme nechceli, máme. A ešte vám čo si ukážem. Ak budete sa chcieť pozrieť do varny, keď to budete, to je ako sú tí páni, tak oni si tam akorát kupujú lístok tiež. Tak tam si kúpite lístok, aby ste sa dostali do varny. A čo si dobre kúpil? Croissanty. Kvôli tomu sme šli taký kus. A čo bolo ešte zaujímavé, je, že šofér vôbec neotváral predné dvere, iba stredné. Čiže tam aj nastupujete a vystupujete. No a čo? Ideme? Ideme vyskúšať pozrieť novú ulicu. Tuto. Už sme prišli na apartmán, kde bývame. A toto sme kúpili v DM-ke a platili sme za to 20 € v prepočte. Ešte sme sa zastavili v Lidli a tu máme biomlieko, to stalo asi 1,50 €. Pol kila biomrkvičky stojí euro. 200 gramov kešu orechov stalo asi 2,50 €. Tu máme rýžové rezance 45 centov. Toto mám rada. To je taký šalát s fazulkami. Ten majú teraz v akcii a stojí, neviem, 1,50 €, 2 €. A granátové jablko. To stalo, myslím, nejak do euro. Mali teraz tiež v akcii.